Tak pôjdeme zajtra, dobre? Alebo zajtra tu asi nebudem až v piatok, hej? Ale šikovne, ukážte ti tam, ako viete pekne odložiť materiál. Miláčik, pohráte sa pohráme sa trošku vonku a potom, keď prídeme zvonku, no tak ešte sa Beds are for each class, or for instance, these children go to this room? Vysvetlíte, že miláčka sa uskladajú každý deň, ale keďže je málo detí, tak preto to máme a sú kolegyne na dovolenkách, aj prevádzkový personál je na dovolenkách. Because it's a holiday, they don't have so many children, but every room has little beds. But they prepare, because there are not so many, they prepare in that class. But they usually they are open and closed all the time in every room. Výborne, super. Aha, krásne ukladajú. Okay. No poď, ideme, Nikola. So now they are going out. A ideme vonku, dobre? So if you have some questions, you can ask and then we can go. Yes, I would like to ask what kind of book of Montessori they like. Okay. Na to priateľ. Áno, dobre. She knows how to in the director room. For 19 years when they use the Montessori. So they have usually everything here in the mind, but they have a lot of books and they go shopping. So they started in 1991 or 19 years ago. 90 years ago. Yeah, we could check Od 90. roku fakticky sa začalo. 1990. No, When So it was after the 1990, yeah. after the revolution. Yes. So there was the new curricula and the permission to allocate center Because as in they the like. States, they couldn't do it whole Montessori. It's the same example like we saw yesterday with the Yes. Waldorf. But they try to use it because they think that it's more creative way to use some features from Montessori. So they use the law, and the law says you have to teach 70% of the national curriculum, 30% as you wish, as you want. So they choose Montessori. KSK. Dobre. No bo my nechceme zdržiavať, keď tam budú základné info ja potrebujem. na webe, tak ja aj preložím všetko dnes popoludní, že pôjdeme už preč, mám pri šofér, takže nebudeme vôbec zdržiavať. No, keď by dačo, tak zavoláte. Pozerám len, že koľko hodín, lebo... Hodín? Áno, budete taká dobrá. Pol 11, 30 minút. Dobre, mu pretvoním, že aby prišiel, lebo má prísť na 11 a má naše kaváty. Tak si myške, tu nie sú deti, no preto. Nevadí, tak sme veľa videli. Pani kolegyňa je veľmi tvorivá. A tie plány máte výborné, musím vám povedať, lebo naši študenti sa to začínajú učiť. Ešte chcela som sa aj pani riaditeľka, keď pôjdete pred odchodom rozprávať. A neviem, či mám už teraz vytočiť domov? Môžete. Hej, tak vytočiť. Dobre, takže ja sa s vami rozlúčim, lebo pôjdem s deťmi vonku. Sandra, she has to go because she's going out with children, so she would like to tell you bye. Takže veľmi ma tešilo. No a zase niekedy na budúce dovidenia. Dievčatá, keď sme v škole, tak nemôžeme vôbec. Pin my. Robíme si znova tú súťaž. Áno, urobíme si. Dobre? Tak poďte, kto si pamätá, kde sme začínali robiť sústičky, tak nastúpte si, urobíme vláčik dlhý. Áno. Pekne za Danielkou si nastúpime. Poďte. Poď. Pomôžem ti. No ale nie, Nikola, poď. Nik nám veľa nezostal. Nedostalo nám veľa, no tak tu sa pekne zaradí, urobíme vláčik. A ideme pekne po chodničku. To si neujaká. Poďme si takého viačika, dobre? No poďte. Áno.
Počkaj, no pomôž mi. Tak, poďte mi pomôcť, dáme sem. Tak. A ešte nám chýba čo? Ešte hlava. Ešte hlava. Aj mrkva. Aj mrkva. Tak pohľadajte konári nejaký. A aj nejaké kamienky na oči. Tak. Áno, tu je hlava, tak dobre. A teraz ruky potrebujeme ešte. A my máme takú paľku, kde? No, to je veľká palica, malú paličku len. Takú, ako má Natálka, dones Natálka. Iba jednu mám. To nevadí. No, A ešte jednu guličku potrebujem. takto. Výborne. A na tej nalámeme aj oči, dobre? Tak. Stačí, dobre. Ja by som dala do snehuliaka. Dáme jedno očko. Áno. Ešte má koničku. A mrkvu nemáme. Nie, tak som mu to nesol to. Tak toto dáme takto. Učiteľka ma Tak. No počkaj, ja si musím poutírať ručky trošku. A poďte, pochytáme sa za ruky a zaspievame mu pesničku. Poďte. No poď, Nikolaj. No poďte. David. No. Výborne, pochytáme sa za ruky. No, a okolo neho, no. Pochytajte sa. Ja mám pohľadku cukru. Kubo, no chyť mu za ručku rýchlo. A ideme. Snehuliak, pozrite na strýka, dlhý nos, verúta a metla veľká. Snehuliak, máš ty klobúk nový, pekný je verúta, hoci len plechový. Snehuliak, my ťa máme rádi, Marka ťa verúta, Maťko pekne vyparádi. Ale to sám no a ešte povie nejakú pesničku. Yes, I think you were exaggerated. Ciao! Ok. Siamo nell'Università di Prešov. Monica sta facendo un'intervista alle studentesse della Norvegia. Hello, I'm Monica. I'm from the Faculty of Education. I'm the faculty coordinator.